Čaute, ja som Jožka LP, tu so mnou môj kamoš Michal LP. Čaute, čus. A ideme na Search and Fidget. Ideme na moju prvú postavu, Jožko 9. No, tak on sa prihlasuje. Už je tu. Že ideme na hospodu. No, máme trocha pomalší komp. Vadí. Ale vadí. Nevadí. Ale vadí. Do cechu, až sme bojovali, či nebojovali, ale ideme útočiť. Takže ak ste videli prvé video, tak tam sme útočili na bossa 4. podzemia a ostalo mu asi 20 000. A na niekoho si zaútočíme. Aký tu máme? Máme nejakú 87. Je to toto lukostrelec, tak máme takú menšiu šancu. Asi sme prehrali. Nás teraz už. A nie. Vyhrali sme. Jaký kritik? Takže neviem, čo si máme dať. Poraď mi, Michal, čo si máme dať radšej, na výdrž či na inteligenciu? Nehajte na inteligenciu. To si nechaj v albume. Či v inventári. Chcel som ešte niečo povedať. Zajtra bude video a bude to tiež so zvukom. Tak, poprvýkrát v histórii. No zatiaľ to vypadá celkom obstojne. Teraz by sme museli dať kritik. Ak mu dáme kritik, tak máme ešte menšiu šancu. No, ak nám nedá na jednu šupu. Ostalo 6 13. A teraz... Ty kokos! 13 000 mu ostalo! Ty kokos! Vyskúšame ešte raz, ako toto tak nemôžeme nechať. Ty kokos! To nie je normálne. Že musíš tu mliašťať? Som hladný. Tak som hladný. Dá sa to tak určite. Do ryti. A minieme ešte jednu. Poslednú. Čo robíš? Ne, nič. Konečne piatok, že? Kto sa tešil na piatok, tak dajte like. A odber. A koment. Ale ešte nie je koniec videa, tak... Boha. A ideme poslednú a potom budeme na náš gumeník. A dal nám kryt. Nevadí. Tak, dáme si hospodu. Dneska sme nič nemali, ani čip, a nič. Ani čaráku, ani zbrojírni. Dáme si hospodu. A dáme si tento quest. Ideme na moju druhú postavu, sama 9. Lukostrelca. No, vyzdvihneme si hlídku, ale sme ešte dneska neboli. Ešte niekto na nás zaotočil. Tak. Sme bojovali v cechu. My máme niekoho nového v cechu? Damian? Som už starý. Aha. To je tohto brat. On je výkonný materi. Ja som kráľ tohto cechu, šialenci. Máme pozíciu... Vyhrali sme, máme pozíciu
233, tak to chce, nech píše a niekto nás zautočil. Ideme sa pozrieť, čo máme v zbrojírne v čaro obchode. Máme nič. Čaro obchode. A Erik veľký, dobre, na obratnosť. Zajdeme na šťastie. My si určite ešte dneska kúpime aj tento na výdrž. Takže kto vie, aký bude tento víkend, nech mi píše do komentov. Aj mne. Ja to neviem. No ešte mali, lebo na tohto toho nedáme. Je u nás, neviem, asi o 30 levelov. Neviem, Erik si daj. Viem. Mám voľno, či mám? Aha, nie, mám. Či mám? To. Takže ideme na našu tretiu postavu, Kika 102. Tiež môžete písať, aby ste išli do tohto cechu. Ideme si hlídku. Nič. Ideme do areny na Mitsusa. Dali sme ho. Ideme, vylepšíme si výdrž. Tu máme strašne málo. Ideme na odstrašujúceho démona. Čo to sakáš s tou slánkou? No, vypadá to dobre. Dobre, a škoda, minieme jednu hĺbu. Ideme dať toto. Nič. Ideme na svet 9. No poďme. Máme, kto chce ísť do youtuberi.sk, tak nech mi píše do cechu. A možno ste si všimli, že ja a Jojo máme rovnaké postavy, tak to je preto, že hráme obidva niky spolu. No ten nik. Hráme spolu. Neukradol, klame. Neklamem. Na podzemko. Tu ideme na... Povedať mi, na koho mám ísť? Na Golma. Ten ja si neviem ešte lebo z nich. To je ešte reťaka. To nemá šantu. 135. Ale ja sa mu dám 36, vidíš. Ty máš naše niky. No vidíš. Ty nemáš veľa. Ale mám. Máme 150 Česku. Nuž. No, na menšie level útočíš, ty si ale dobrý. To mi dalo varenie. Tak lepšie ty? Má za 10 hubičiek, to si nekúpime toľko a nemáme, ako vidíte. Tu. Môžeme jednu darovať do cechu, lenže ho nemáme. Znuj. Daruje jednu, on je pán. A za 15. Kúp to. No, a koľko, keď nemáš žiadnu? Kúp si hubičky. A
Môžeme niečo povedať? No, povedz. My sme ešte začínali si Let's Playery, tak budeme mať aj intro, aj outro a... Všetko rád. Presne. Tak, Nemáme... ale to je len začiatok. Tu máme aké... Počkaj, aké tu máme heslo? Toto? Aha, no, tak... 20 ľubíček, ty si aký pán? No, som bola kedysi ráno. Takže svet je dnes, ako môžete vidieť. Tam mám najviac nikov a všetkého. A ja? Aj tam má najviac nikov. Ten svet ma ako najviac baví, lebo hrajú tam všetci kamaráti. A sme väčšinou všetci v jednom cechu. Klame. No. Niekedy. Na hoťavku, čo som... Ja som v cechu Homo Udens, tam máš nejakú helmu. Na silu. Tá hore. A nemá na nej cash. Si ju kúpime. Nemám len cash, no. Nemám cash. Daj ty ho skús. Idem. Dáš ho. Ha. Že 500 lámu zobral, to je jaká lama? Ha. 25, nie to 24. Ja dám 210, no ale no ne. Vodenku. A koľko mám... Ježiš, to som si videl včera iba hento. To som dobrý bol z toho, keď som tento nick hral. Lebo on to nechápal. Ale chápal. Ani ako ty, ja som sa tam prvý deň nepomínal som všetky hubičky na... Že si premenoval veci a také hovadiny. Sama. Nemá. No, keď bude 10 odobrateľov, som si to už rozmyslel. Keď bude 10 odobrateľov, dám taký špeciál. Neopakuj po mne. Na špeciál. 50 nebudem mať nikdy. Na taký špeciál uvidíte na čo. Tak a spravím aj tutoriál, ako spraviť farebnú hlavu. Čo mám ja na Miko 821. Ľahko to vie každý. Neviem. Iba ja viem. Najväčší pánovi ako ja. Tam musíte niečo napísať a také hovadiny. To som minule robil sám. Nerobil? Ja. No neklam. Vidíte? Tak Jožko 9 a Miko... Máme Majú rovnak postavy. No, bo tento musel opakovať. Ja? A ty? Jaký dobrý. Nič. To dlho som aj nevidel, ako som bojil nenadí. Takže my už budeme končiť. No tieto let's playe budú bývať tak... No do tých, 12 minútové. no do tých 15 minút budú určite. Tak my už budeme končiť. Dajte like, odber a komenty. Dajte aj mne, aj Michalovi LP. Väčšinou budeme natáčať spolu. V popise bude kanál môj. Michal LP, to asi každý vie už. Dobre, tak mám tu lepšie veci. Tak ale už budem musieť končiť. Tak čaute. A stretneme sa pri ďalšom videu. Tak čus!